miestnom poplatku za rozvoj s tým, že v súčasnosti máme koniec augusta a tie debaty, ktoré doteraz prebiehali o novom všeobecne záväznom nariadení, ktorým sa ustanoví výška toho poplatku, boli zatiaľ len veľmi neformálne. Preto poslanecký klub Most Híd navrhuje vytvorenie pracovnej skupiny za účasti zástupcov každého poslaneckého klubu v mestskom zastupiteľstve, za účasti samozrejme primátora a kompetentných pracovníkov magistrátu a za účasti zástupcu regionálneho združenia starostov. Tým primárnym dôvodom, prečo je potrebné konať veľmi rýchlo, skoro by som povedal, že až okamžite, je to, že zákon ustanovuje, že tie sadzby je potrebné ustanoviť vždy k 1. januáru a ak sa neustanoví k 1. januáru, tak za celý ten nasledujúci rok nevie samospráva vyberať poplatok za rozvoj. Podľa údajov zo štatistického úradu v roku 2015, čo je posledný kompletný rok, bolo v Bratislave vydaných stavebných povolení dokopy na viac ako 445 000 metrov štvorcových podlahovej plochy novostavieb. Jednoduchou matematikou pri maximálnej sadzbe poplatku, ktorú určuje zákon, to je 35 eur za meter štvorcový, tá suma je viac ako 15 miliónov eur pre rozpočet mesta. Samozrejme je potrebné si povedať, že ten zákon presne ustanovuje, na čo sa tie peniaze majú použiť. To sú peniaze, ktoré sa majú použiť výlučne na kapitálové výdavky. To znamená, tie peniaze sa nemôžu ľudovo povedané prejesť, ale naozaj sa majú použiť na výstavbu sociálnych zariadení, predškolských zariadení, parkov, cestnej infraštruktúry.